Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Pán povedal toto podobenstvo. Dvaja ľudia vstúpili do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej a druhý mýtnik. Farizej sa postavil a takto sa v sebe modlil. Bože, ďakujem Ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodlivci, cudzoložníci, alebo aj ako tento mýtnik. Postím sa dva razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Mýtnik stál celkom vzadu a neodvážil sa ani oči k nebu zdvihnúť, ale bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne, hriešnému. Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a nie tamten, lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponížuje, bude povýšený. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. I spoláti despota. Drahí bratia a sestry, isto dnes si vieme predstaviť životnú situáciu, pri ktorej povieme takú patetickú vetu, že niečo končí a iné začína. Tak to býva. Pôrod a potom zrod nového života, výchova toho dieťaťa, sobáš a potom manželský život. Vysviacka kňazka a potom pastorácia. Vstup do rehole a život v komunite. Choroba a potom rekonvalescencia. Tak by sme mohli pokračovať. Vždy niečo skončilo a niečo nové začína. Život je taký, že je v ustavičnom kolobehu a tieto periódy, by som povedal, sa stále a stále v našich životoch striedajú. Aj dnešná nedeľa by mohla byť takým, niečo skončilo a niečo začína. A čo je toto, čo skončilo? Pred dvomi týždňami sme boli osvietení. Dúfam, že tým správnym svetlom, to je svetlo Božieho slova, svetlo Kristovej prítomnosti v Jordáne medzi hriešníkmi a jeho krstom. A pokiaľ človek dostal to správne svetlo, tak niečo nové môže začať. Videli sme to minulú nedeľu. Zachej dostal to svetlo a urobil radikálny krok vo svojom živote. Krok obrátenia. Mohli by sme tak povedať, alebo popustiť úzdu fantázií, že možno, že aj ten farizej a mýtnik boli pri Jordáne. Ten mýtnik dnes prichádza do chrámu kajať sa a ten farizej nevidel nič. To svetlo, ktoré Boh chce dať človekovi, je práve svetlo do môjho vnútra. Pohľad na môj život Božími očami. Lebo, priznajme si, každý má svoj pohľad na svoj život, ale svojimi očami. A pokiaľ sú to tie moje oči, ako na jednom mieste Ježiš hovorí, že keď už to svetlo, ktoré je vo mne, je tmou, no toto je strašný pohľad. Teda strašný pohľad z Božieho hľadiska. Z môjho hľadiska je to celkom dobré. Tak častokrát, bratia a sestry, a to vám potvrdia možno, že všetci kňazi, začiatok našich spovedí. Modliť sa modlím, do cerkvy chodím, s nikým sa nehnevám.
Naviac hriechov sa nepamätám. Je to až tragikomické, že niekto môže takýmto spôsobom analyzovať svoj život a potom jasné, že vychádza všetko v poriadku. Ako deti, všetci si to dobre pamätáme, ale aj dospelí, máme knižku modlitebnú, kde najprv sú vždy vpredu nejaké pojednania o sviatostiach a pri sviatosti zmierenia je tam častokrát ten nádpis, alebo tak sme sa to učili, že spovedné zrkadlo. A to zrkadlo nie je pohľadom na môj dokonalý život, ale to zrkadlo je život, pohľad do tváre Ježiša Krista. A pokiaľ by sme takto sa pozerali do zrkadla, do tohto zrkadla, tak nemôžeme z toho výjsť tak, ako tento farizej. Modliť sa, modlím, dávam desiatky, postím sa, naviac hriechov sa nepamätám. Ako keby sme počuli ozvenu aj dnešných spovedí a vidíte, že to bol problém spred 2000 rokov. Ba čo hovorím? Od stvorenia sveta ja som nič neurobil, to Eva ma naviedla. Ja za to nemôžem, had ma naviedol. No chudák had už sa nemal na koho vyhovoriť, hej? Vždy to zrkadlo je môj blížny. Vždy to zrkadlo je moja žena, môj manžel, môj syn, moja dcéra, moji rodičia, môj kolega, každý jeden človek a vždy na ňom hľadáme niečo, kde sa môžem porovnať a povedať, toto ja nerobím. On je síce v mnohých ohľadoch možno, že aj lepší ako ja, ale toto ja nerobím. Ako aj tento hriešnik, ako aj tento mýtnik. Obidvaja boli pri Jordáne možno, tak povediac, alebo môžeme to vzťahovať na seba. Všetci sme prežili bohojavlenie, nedeľu osvietenia a aký je výsledok. Či sme dostali to správne svetlo a či sme ho aj prijali, alebo vyplníme to také sklamanie Ježiša Krista, to jeho konštatovanie. Svetlo prišlo na svet, ale ľudia viac milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. A myslia si, a dúfajme a modlíme sa za to, aby sme to neboli my, že keď budeme zakrývať svoje hriechy, zvíťazíme. Nie. Naše víťazstvo je v prehre s Ježišom Kristom. Svätý apoštol Pavol nepovie, dívaj sa na svokru, alebo dívaj sa na ženu, dívaj sa na nevestu, dívaj sa na susedu, ale dívajte sa na Ježiša Krista. A pokiaľ sa budeme dívať na Ježiša Krista, potom povieme to, čo povedal zločinec. My dostávame len to, čo sme si skutkami zaslúžili, ale on neurobil nič zlé. A pozri sa, visí tu s nami na kríži. Je tu s nami v Jordáne ako hriešnik, ktorý prijíma krst na očistenie hriechov. On, ktorý nepoznal hriech, bol za nás urobený hriechom, aby sme sa my v ňom stali Božou spravodlivosťou. Dívať sa na Ježiša Krista znamená vidieť svoj hriech. Tak ako sme to veľakrát už hovorili a stále to je platné, ako ten žiak pribehol za svojím majstrom a od nadšenia kričal, oče, oče, ja som dnes videl, mal som zjavenie, videl som aniela. A on povedal, blažený ten, kto uvidel svoj hriech. Vidieť svoj hriech znamená dostať ospravedlnenie. Lebo Ježiš Kristus prišiel zachrániť hriešníkov a ja som prvým z nich. Lebo nespravodliví potrebujú lekára, ale nespravodliví.
Nie hriešni, nie tí, ktorí nespáchali hriech, ale hriešnici. A vtedy, keď človek, tak povediac, prehráva s Božím slovom, keď sa proti nemu nestavia tak sebaisto, tak bohorovne, Boh môže zoslať ospravedlnenie, milosť a požehnanie tomu človekovi. Čiže niečo staré skončilo, dostali sme svetlo a niečo nové môže začať. Ako som povedal na začiatku, je to predpôstna nedeľa a človek nemôže vstúpiť do pôstu a blížiť sa alebo nasmerovať svoj život k pasche Ježiša Krista, k zmŕtvychvstaniu, ak ho Boh nemá z čoho vytiahnuť. Ak človek nie je v smrti, nie je v hriechu, potom už je v nebi. Už tu nemá čo robiť. Ale všetci sme ešte tu. A keďže sme všetci ešte tu, sme hriešnici. Niečo nové môže začať. Ten správny pohľad na vlastný život. A keď sa skutočne necháme osvietiť Kristovým svetlom, z našich úst nemôže nič iné výjsť ako to mýtníkovo: Bože, buď milostivý mne hriešnemu, lebo viem, čo som porobil. Vidím to teraz v tvojom svetle. Ľutujem to, chcem napraviť svoj život s tvojou pomocou. A potom Boh nad týmto človekom, nad každým z nás, môže vysloviť tú úžasnú a nádhernú vetu: choď domov, tvoja viera ťa uzdravila. Sláva Isusu Kristu.